aké máš leto, čo máš nové? Musím povedať, že leto mám super, každý víkend, týždeň niekde sme, niekde cestujeme, čiže leto bolo nabité a tým, že mám malé dieťa a už je taká parťačka, takže si to užívame, také prvé naše spoločné leto, takže super. Až mi je to ľúto, keď som čítal, že toto je posledný letný víkend, tak si hovorím, ako to rýchlo ubehlo. Ešte sa chystáte možno na nejakú dovolenku? Chceli sme ísť ešte v septembri niekde do Talianska, ale povedali sme si, že už budeme len takto, keď tak nejaký víkend po Slovensku, ale zatiaľ nemáme nič v pláne. Ako malá, ako sama si hovorila, tak rastie ako z vody, aká je, na koho sa podobá? Musím povedať, že ma veľmi vytáča, keď niekto povie, že wow, to je celý priateľ, alebo dokonca moja mama. A ja potom sa pýtam, a kde, že niečo zo mňa? No zatiaľ teda nemá zo mňa vôbec nič. Je to celý priateľ, ale má sa dobre, je zdravá, je taká živšia. Čiže keď idem s ňou von, tak nejdem úplne ako tie klasické mamičky, že ideme pekne za ruku a pozeráme na prírodu. My beháme, ja si dám športové veci, športovú obuv, lebo ona sa nezastaví. Ona sa ráno zobudí a proste ja neviem, kde bere tú energiu, ale ona je veľmi živá. Čiže my stále beháme, takže ja mám pohyb a kardio od rána do večera. Má možno nejaké maniere, že je taká tvrdohlava? Maniere... Keď ideme do hračkárstva, tak teda vie pekne nahodiť na mňa oči, že chce všetko a samozrejme najskôr, že nie, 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 ale teda jej to kúpim. Ale keď je s mojou mamou alebo s priateľom, s tatom, tak si vybere tú najmenšiu a najlacnejšiu vec a hovorím, tak toto je dar, lebo ja ťahám kočár, babiku, plišáky, neviem čo všetko, no ale tvrdá hlava trošku je už sa začína prejavovať. Lucka, vy ste už dlhšie s priateľom, možno si rozmýšľala aj nad svadbou? No ja musím povedať, že ja som nad svadbou rozmýšľala, ja som to aj čakala v januári, kedy som mala 30-ku, že už to príde, hovorím si, nemalo by prečo ma nepožiadať do ruku, však vždy to tak býva, aj vo filmoch, áno, vlastne sa nestalo. Tak som sa potom pýtala, že kedy to bude a povedal mi, že to v pláne vôbec nemá. Takže som bola akože celkom prekvapená a potom povedal, že keď budem mať druhé dieťa, tak ma požiada o ruku a hovorím si, že wow, tak neviem, či budeme mať druhé dieťa a neviem, či bude vlastne vôbec svadba. Ty si veľmi aktívna na Instagrame, kto ťa sleduje, tak ten vie. A na čo využívaš ty ten Instagram? Čo je také gro tvojho pôsobenia tam? Tak ja hlavne cvičím, dodávam akože aj tým mamičkám také odhodlanie, že vlastne aj keď sú tí ženy na materskej, aj keď sú doma s tými deťmi, že sa to dá dobre vyzerať, aj keď napríklad žena nemá tie možnosti, že môže dať dieťa babke, mame alebo niekomu inému, tak dá sa cvičiť aj doma. Takže ja sa teraz, keď som sa stala mamou a začala som mať priateľa, tak to publikum sa mi veľmi zmenilo, že predtým som mala takých chalanov a teraz tam mám mamičky a ženy a tak si vymieňame rady a píšeme, takže už mi nikto nenapíše, že máš pekné vlasy, ale nejaká mamička, že čo papala Talinka, takže sa to zmenilo. Je to milé, je to život.